strach z kostola. Kostol v Ivanke pri Dunaji sa nachádza v strede dediny, pri námestí padlých hrdinov. V jeho krypte je uchovaných niekoľko mŕtvych, ktorých vám tu nebudem menovať. Od mojich 17 rokov som sa zaujímal o krypty a navštívil som aj nejaké známejšie. Môj kamarát Karol je už z toho na nervy, ale stále so mnou chodí navštevovať krypty. Raz sme boli v krypte a niekto nám povedal, že pozná krypty, kde straší. Samozrejme sme sa ho spýtali, ktoré. On zo začiatku nechcel, ale na naše prosenie nám povedal, že v Nových Zámkoch, Ivanke pri Dunaji. Ďalej sme ani nevnímali. Hneď ako spomenul našu dedinu, sme sa na seba pozreli a povedali sme si, že ideme do našeho kostola. Neviem prečo, ale v Ivanke sme v našom kostole nikdy nenavštívili kryptu. O 3 dni bola sobota. Ja som si spravil voľnosť práce a Karol pracoval z domu, čiže mohol ísť. Dohodli sme sa pred kostolom tesne o 6. večer. Kým som prišiel, lebo meškali autobusy kvôli nejakej oprave trasy, bolo asi tak 8 hodín večer. Karol už chcel odísť, keď som na neho zakričal. Povedali sme si, že ideme. Kostol bol otvorený, ale krypta zavretá. Tak sme sa opýtali kostolníka, či by nám ju nevedel otvoriť. Povedal nám: aby som mohol urobiť niečo také, musím sa spýtať kňaza. Je mi ľúto, ale ten tu nie je. Keď príde, tak sa ho spýtam. Prídite o 2 hodiny. Ak bude kostol otvorený, bude aj krypta otvorená. Ak bude kostol zatvorený, tak aj krypta. Budem tu, takže to nemusíte riešiť. Ďakujem, tak za 2 hodiny sme tu. Podali sme si ruky a išli sme sa prejsť. Po ceste sme sa rozprávali o všetkom možnom k téme duchovia. Napríklad, ako môžu vyzerať, ako sa medzi sebou dorozumievajú, ako sa správajú, či sa boja ľudí a tak ďalej. Pomaly sa zotmelo a prichádzala 10. hodina. Vybrali sme sa teda do kostola. Keď sme tam došli, kostol bol ešte vždy otvorený. Pozreli sme sa na seba a zistili sme, že sa obaja bojíme. Mám pocit, že ten strach nám nahnal vysoký, temný, prázdny kostol a to, že tam nikto nebol. Pošli sme po jednom dnu. Ja som mal viac odvahy, tak som išiel prvý. Hneď pri dverách som skontroloval, či je tam kľúč a áno, bol tam. Zakričal som na plné hrdlo. Haló! Je tu niekto? Pán kostolník! Nič. Žiadna odpoveď. Iba zimomriavky na chrbte. Mám pocit, že som sa nebál sám. Bál sa aj Karol. Pošli sme do stredu kostola, kde by mala byť krypta. Zapli sme baterky a vošli dovnútra. Vtedy nám napadlo, že teraz je akurát čas pre duchov. Do krypty viedli schody. Po pravej strane boli uložené rôzne relikvie a po ľavej strane sa nachádzali uložené upratovacie prostriedky a pásky zákaz vstupu. Okrem toho boli na stene napísané rôzne informácie, asi k tým mŕtvým. Nechcelo sa nám to čítať, chceli sme prejsť na koniec a naspäť. Postupne sme postupovali, až kým sme nezazreli na stene napísaný text krvou alebo červenou farbou. A červená farba to byť nemohla, lebo je rozdiel medzi krvou a farbou. To bola na 100% krv. Stálo tam: nikto mi nebude vchádzať do môjho domu. Kostolník nikde. Na stene nápis z krvi, ktorý to všetko zaklincoval. Nahnalo mi to extrémny strach. Len sme sa zastavili a išli sme ďalej. Neviem čo, ale niečo nás stále ťahalo do temnoty krypty. Znova som si v duchu zopakoval: iba nakoniec a naspäť. Pokračovali sme ďalej. Až teraz som si všimol, že niektoré okienka v krypte sú prázdne a nič tam neleží. Bolo zaujímavé sledovať toto miesto. Bolo temné a takmer prázdne, ako keby ste boli v banskej štôlni. Nuž, pravdu povediac, bál som sa už menej ako pred pár sekundami. Ako sme išli ďalej meter po metri, tak strach ustupoval. Vyzeralo to, ako keby sa strach niečoho bojí a preto tam nechce ísť. Zrazu som zastavil a schoval sa do jedného z prázdnych okienok. A Karol za mnou, so spýtavým pohľadom. Mám pocit, že som niečo počul. Ticho. Boli sme ticho a počúvali sme. O chvíľu sme to počuli obaja. Znelo to ako kroky. Kroky smrti. Pomaly a ticho sa tie kroky približovali k nám. Bál som sa, a to myslím ako reálny strach, nie ako stres. Ale boli sme schovaní. Nemohlo nás to vidieť. A ešte k tomu sme mali vypnuté baterky. Znova som sa pozrel na Karola a zistil som, že sa obaja bojíme. Kroky boli stále hlasnejšie. Už boli pri nás, keď zrazu stíchli. Potom tichu prišli chvíle,
ktoré ma budú strašiť do konca života. Začalo to dýchať. A to bol smrad. Smrad, aký si neviete predstaviť. Smrdelo to ako... Ako... Už viem. Začal som sa triasť ešte väčšmi. Keď som zistil, že to smrdí ako mŕtva a zhnitá ľudská bytosť. Ale toto nemohla byť ľudská bytosť. Bolo to niečo divnejšie. A hlavne to malo asi 3 metre na výšku. Počul som to vydávať naozaj zvláštne zvuky. Zo začiatku som rozumel iba mrmlanie, ale potom sa to rozuzlilo do slov a viet. Bolo to niečo ako... Kto sa opovažuje prísť ku mne domov bez pozvania? Sem môže prísť iba ten, koho pozvem. Ja. A aj ten už neodíde. Neviete si predstaviť, ako som sa bál. V hlave mi vyrili rôzne myšlienky. Čo ak to neodíde a ostaneme tu na veky? Ako odídeme, aby si nás to nevšimlo? Je toto skutočnosť? Ako môže niekto žiť zavretý tu dole? Je to vôbec človek? A ako sa to sem vôbec dostalo? A tak ďalej. Všetko mi vyrilo v hlave ako včeli v úli. Ale spozornil som, keď som prestal počuť to šomranie toho stvorenia. Najprv prestalo šomranie a potom sa ukľudnilo dýchanie. Tá stvora sa otočila a odkráčala do temna krypty. Čakali sme tam asi 10 minút a potom som zašepkal Karolovi do ucha. Keď poviem teraz, tak ideme šprintom von z kostola a medzi ľudí. Karol odkýval hlavou a dodal. Kde nájdeš ľudí? Teraz večer. Kľudným hlasom som mu odpovedal. Pôjdeme do krčmy. Tam už ostaneme. Karol sa na mňa pozrel a odkýval hlavou. OK. 3, 2, 1, teraz! Takú rýchlosť som v živote nikdy nevyvinul. Neviem, či išiel aj Karol, ale jediné, o čo som sa v tej chvíli zaujímal, bol môj šprint do krčmy. Vybehol som z krypty, urobil som prudkú otočku a bežal som k dverám kostola. Ako náhle som vybehol z kostola, som zahol smerom ku krčme. Až keď som bol asi 100 metrov od kostola, tak som sa otočil, či ide aj Karol. Karol bežal hneď za mnou. Čím bližšie som bol ku krčme, tým viac ma naplňal uvoľňujúci pocit. Počul som ľudí z krčmy a to bola výhra. Po najstrašidelnejšej pol hodine z môjho života, ktorá trvala ako celá večnosť, som počul ľudí. Dobehol som do krčmy a za mnou Karol. Boli sme zadýchaní ako kone. Vypýtal som si pohár vody. Skúšil som na to zabudnúť, ale nešlo to. Asi o týždeň som sa odsťahoval do nových zámkov a tam som ostal až doteraz. Zmenil sa prakticky celý môj život. Moja práca, moje bývanie, aj môj okruh známych. Čo sa ale rozhodne nezmenilo a ani sa nikdy nezmení, je môj strach z kostola.